Takže čaute ľudia, moje meno je Jano1816 a dnes tu máme po dlhom, strašne dlhom čase, tu máme konečne nové video a dnes to bude Q&A, teda budem vám odpovedať na otázky, ktoré ste mi napísali či už na Facebook alebo na Instagram, takže nebudem ďalej naťahovať a poďme na video. Don't be scared. Takže máme tu prvú otázku a to je, že aké je to byť 15-ročným. Je to normálna vec, každý buď bude mať 15 rokov, alebo už mal, tak vie, aký je to pocit mať 15 rokov, takže normálna vec, hej. Poďme na ďalšiu otázku. Čo by si chcel v živote dosiahnuť? Takže v živote by som chcel dosiahnuť, neviem fakt. Ešte je skoro rozmýšľať, ale zatiaľ nemám nejaké plány. Rozmýšľaš o tom, že začneš tancovať? Tancoval som asi niečo okolo roka a rozmyslel som si, že proste tanec to nie je taká moja parketa, hej, takže prečo si vybral práve florbal? Tak lebo chcel som, akože tak to bolo, že najprv som hral futbal od malička a chcel som proste na základnú školu, ako som prišiel, tak som proste strašne som chcel nejaký druhý šport robiť, tak som raz prišiel akože na tréning, čo mali u nás na škole a ma to nejako zaujalo, tak som to začal hrať, takže takto. Najobľúbenejšia počítačová hra, tak momentálne ma najviac baví asi GTA 5. Teraz bude ešte Fortnite, jasné, cez leto budú streamy, určite len tu na doma, akože nemám na to poriadny internet, aby som mohol streamovať, takže, ale cez leto určite sa môžete tešiť. Natočíš distrek na Super Pavúka? Nie, to som už hovoril veľa ľuďom, distrek na Super Pavúka. Síce som hovoril, že budem točiť, ale nenatočím. No, God! No, God, please, no! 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 Distrek na Super Pavúka, keďže proste nechcem akože stačilo mi, keď som si pozrel jeho distrek a mal som dosť proste. A nemám náladu, ani nemám proste tendenciu točiť distrek. Máme tu ďalšiu otázku. Budeš niekedy dobrovoľný hasič? Zatiaľ som nad tým nerozmýšľal, ale hral som futbal, alebo teda aj hrajem, dá sa to tak povedať. A keďže 15 rokov, tak už nemôžem hrať za žiaku, ale musím ísť za dorast. Hej. Takže neviem, nerozmýšľal som nad tým teda, ale možno niekedy áno. Máš dievča? Nie, bohužiaľ nemám. Ani teraz mi akože v takomto veku dievča nejako nechýba. Koľko by si chcel dosiahnuť odberateľov? Tak zatiaľ mám taký môj, akože najbližšie, čo by som chcel dosiahnuť, tak 500 zatiaľ. Najbližšie 500, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Čo by si chcel dosiahnuť na YouTube scéne, čo je môjim cieľom? Tak môjim cieľom je proste zabávať ľudí na akože točiť videá pre nich a môjim cieľom dosiahnuť veľa odberateľov a aby ma ľudia sledovali, no, čo vám poviem ďalej. Potom tu máme ďalšiu otázku. Chceš sa YouTube venovať okrajovo, alebo v budúcnosti sa tým živiť? Takže neviem, do budúcnosti fakt neviem, lebo mám ešte strašne veľa času. Ale zatiaľ okrajovo a uvidíme, ako to bude v budúcnosti. Chceš ostať na gymnáziu, alebo chceš ísť na nejakú odbornú školu? Tak, teraz momentálne som na gymnáziu, ale už som veľakrát rozmýšľal, že pôjdem na nejakú odborovú školu, aký odbor neviem, ale fakt možno by sa mi to vyplatilo, ale zatiaľ ostávam na gymnáziu, neviem, neriešil som to nejako ešte extra.
ako sa ako tvorca podľa teba najlepšie zviditeľný? Tak zviditeľný sa najlepšie tým, že budeš točiť videá, budeš točiť vypracované videá, proste dobre postrihané a takto si tie ľudia budú všímať. Ťap, ťap, ťapušky. Potom tu máme otázku, máš dnes 34 rokov, ako píše na Facebooku. Bohužiaľ nemám 34 rokov. Vyzerám tak, aby som mal 34 rokov. 15 rokov mám. Yo, fuck. Miesto, kde by si si vedel predstaviť žiť, tak na Slovensku, neviem, doma, všade dobre, doma najlepšie, takže zatiaľ nie, ale možno prídu nejaké časy, kedy budem chcieť niekde sa presťahovať v budúcnosti, hej. A máme tu poslednú otázku a táto otázka znie, akú krajinu by si chcel navštíviť a s kým? Tak určite, neviem. Akú krajinu, neviem fakt, akú krajinu by som navštívil, ale teraz nedávno, ako ste si mohli všimnúť, už skôr som točil video z Londýna, kde som bol, takže uvidíme. Budete to vidieť na YouTube, keby som niekde išiel, ale zatiaľ nemám nejaký plán, kde by som išiel a s kým, tak jasne buď s rodinou, alebo v budúcnosti, kebyže som niekde išiel, tak s priateľkou, alebo tak. No okej, takže ak sa ti toto video páčilo, tak nezabudni nechať like, poprípade nechaj odber a nezabudni hlavne na zvonček. Pre toto video by to bolo všetko, majte sa pekne a čaute.